Gáborík u pravom krídle, zabieha mu tam Hosák, koľko nedal, to je Chumaj slepý. Ale neštrba, šatan, priateľia, prepáčte. Nie sme na futbale, na hokeji. Sederström sa to tam trtkoce za bránou. A nabieha mu tam Johansson, ale výborne Myšovský, výborne to tam zahral. V pravom kúte. Kurva. Pisikot! Kurva, Pisikot. Ťažká! To tam bola životná šanca Myšovského. Dojebal to, ako sa len dalo. A už... Johansson zavesil. Brankár zaspal. Koko tretiak, ten sa mal vrátiť do minulého storočia, ten už tu nemá čo robiť. Už som si dal. Či dal? Dal. A ten brčkavý ušatý, ako sa to volá ten náš brankár? Vlašák. Vlašák. Oto Vlašák. Či Oto Haščák. Vlašák. Dáme si tresku. Nebol si tam Vlašák. Tesne, priatelia, to bolo veľmi tesné. Nebojte sa, ale my to vyhráme. Však máme žlté dresy. A čo to tam ten kokot s tým robí do piči? Však tam tancuje ako v Tajlande. Čo je, dajte si do piči.